každom záhybe sveta je krása. Stačí odchýliť, zaostriť, len predtým treba spomaliť. Krása je v nevyspytateľných žilkách, čo bežia kamení. Vo svetle, čo presvitá chlpatým jačmeňom, keď okolo neho šoferujem o 5 ráno cestou od mora, na zadnom sedadle spiace deti, predo mnou svetla sestrinho auta. Krása je v sladkom, súčinnom spánku s niekým, kto sa ku mne stále prečo si vracia. A ja neviem prečo. A prečo. S niekým, komu napokon vždy dovolím, vyzliecť ma zo všetkých šiat, šutiek a ochranných blán, s niekým, kto zo mňa potom, so zvláštnym úsmevom, zvlečie ešte jednu vrstvu. Krása je v tejto básni. V tom, že po 3 rokoch opäť píšem báseň. A že práve na rubovú stranu zažltnutého hárku otázok na štátnicu z vedeckého komunizmu, ktorú som v Treťohorách urobila za jedna. V každom záhybe sveta je krása. A v niektorých aj drobných, uličníckych